Ahojte, ja som Dolly a prišla som zodpovedať pár otázok pre Close Friends. Očarujú by ťa Radko aj v skutočnom živote mimo rúžu. Môj typ je skôr taký vyšší chlap, akože on bol vysoký, ale skôr taký potetovaný, snedý a určite nie dlhé vlasy. Drsnejší typ určite. Vieš vymenovať tri Radkové red flags, na ktorých by ste sa určite pohádali? Red flags sú určite to, že sa boskával s každou babou, čo som počula, takže to sa mi nepáčilo najviac na ňom, musím povedať. Ja som sa s Radkom neboskávala, takže som rada. Ja takéto veci riešim v súkromí a nie na kamery. Žiarila si na dievčatá, ak áno, na ktorú z dievčat najviac? Nikdy som nežiarlila na dievčatá žiadne, ani v mojom osobnom živote, ani tam. Či na mňa niekto žiarlil v rúži? Tak neviem, akože keby mám povedať podľa vyjadrovania dievčat, tak by som povedala, že tá malá Nicole napríklad určite ma napadla. Lebo asi očividne som jej vadila výzorovo a celkovo a podľa mňa v tom cítim ja osobne žiarlivosť, nič iné. Čo na tvoju účasť v rúži povedali kamoši a rodina? Tak kamaráti ma poznajú a vedia, že som úprimná, takže ich to vôbec neprekvapilo, ako som sa zachovala. A rodina, mamina už je zvyknutá, keďže som bola na farme, takže vie, čo to obnáša, tieto hejty od ľudí, takže už si na to zvykla. Akože sem tam ona si pozrie, zamrzujú to určite, čo na mňa píšu, ale inak už sú s tým OK, už sú zvyknutí. Čo všetko máš vylepšené a čo by si si ešte dala spraviť? Koľko to stálo? No tak mám spravené dvakrát prsia, takže prvé prsia ma stali asi nejak iba 4000 eur a druhýkrát som si dala, tie ma stali 12000 eur. Pery mám robené už od 15, som si dávala robiť, ale už vlastne asi 3 alebo 4 roky nemám urobené pery. Keďže, ja neviem, ale stále mi to drží nejak takto. Nedávam si robiť pery ani nechcem zväčšovať pery, čakám, kedy sa mi to trošku zmenší. A mám botox v čele, také normálne veci podľa mňa, akože kyseliny a nič viac asi. A čo by som chcela spraviť, asi som spokojná so sebou, ale určite chcem ešte nejaké vylepšenia na tvári. Určite ma niečo ešte napadne a to si dám urobiť, keď ma to napadne. Keď budem mať chuť, tak pôjdem do toho. Určite to je viac ako 20 000, keďže rátam to pichanie pier non-stop od 15 asi. A tieto všetky veci, tak si myslím, že to je určite viac, áno. Čo odkazujem hejterom, ktorí ti nakladajú na internete? Ja tieto komentáre nečítam, čo mi tam oni píšu, mne väčšinou to ľudia preposielajú. A čo im odkazujem, to, čo som povedala aj v rúži, vy mi na moje účty a chleba nedávate. A jednoducho, ja mám pocit, že títo ľudia si niečo kompenzujú, keď majú čas na to, aby si otvorili notebook a písali tam niečo na mňa. Podľa mňa by si mali uvedomiť, že hejtujú môj výzor a jednoducho nepoznajú mňa. Takže neznamená, že ten človek, keď vyzerá inak a vám sa nepáči, že je zlý človek. Je 10 z 10, ale má veľa kamošiek. Som aj celkom žiarlivá, takže 4. Je 10 z 10, ale je žiarlivý. 9. Je 10 z 10, je mamičkin má značík 3. Radšej bez make-upu na party alebo bez filtrov na Instagrame? Bez filtrov na Instagrame. Radšej bez frajera do 35-ky alebo s workoholikom, ktorý na teba nemá čas. Radšej bez frajera do 35-ky 1000000%, keďže som si zažila byť s workoholikom a nemal na mňa čas a toto ja nedávam. Radšej by si sa kamošila s Juliou alebo s Larou? No 100% s Larou. Ja akože, keď vidím to meno Julia, je u mňa čistá faloš, či vonku, aj vnútri v rúži. Najkrajší chlap za mňa je asi z filmu 365 dní Massimo. Toho si úplne, že idem a keby bol taký, tak ho hneď beriem. To je pre mňa taký, že typ, ktorý sa mi fakt, že fest páči. Takže najväčší celebritný vzor na Slovensku vôbec nemám, nemyslím si. Neviem, mne sa páči Cardi B, Nicki Minaj, ja si ich idem asi. Najkonfliktnejšie dievča na vile. Teraz to vyzeralo, že som to bola ja podľa mňa v týchto epizódach, ale povedala by som, že Julia. Bonusovú verziu pre predplatiteľov Refresher Plus nájdeš na našom webe. Link je v popise.
Najviac som vzrušená, keď... Dokázala by si úprimne povedať, že si bola doradka na Sri Lanke zamilovaná? Aký je tvoj body count?